V prvej lekcii tohto kurzu pre začiatočníkov sa zameriame na to, ako časujeme sloveso byť a ako používame osobné zámená v anglickom jazyku. Keď poviem pracujem doma, každý Slovák bude rozumieť, že osoba je ja, teda ja pracujem doma. Totižto v slovenčine nie je potrebné vyjadrovať osoby, lebo slovesa majú koncovky a na základe koncovky vieme presne určiť, o ktorú osobu ide. Naučme sa teraz dve slovíčka. Pracovať sa povie work. Work. No a doma povieme at home. At home. Zoberme si vetu pracujem doma. Keby sme ju preložili do angličtiny iba work at home, tak by to malo význam ako pracovať doma. Až keď pred to sloveso work dáme osobu, v tomto prípade I, čo znamená ja, tak až vtedy bude veta dávať zmysel a bude znamenať pracujem doma. Teda na rozdiel od slovenčiny v angličtine slovesa nemajú koncovky podľa osoby a preto zákonite musíme pred slovesom vždy špecifikovať, o ktorú osobu ide. Musíme ju uviesť, musíme ju povedať. Teraz si povedzme, ako vyjadríme zámená v anglickom jazyku. Ja povieme I. Ty you. Ona she. On he. To it. Pretože anglické slová sa často inak píšu a inak vyslovujú, do hranatých zátvoriek píšeme výslovnosť, tzv. Fonetický prepis. V tomto prepise dvojbodka znamená, že samohláska sa bude vyslovovať ako dlhá. Čiže napríklad you vyslovíme s dlhým U, nie ako you, ale you. Teraz množné číslo. My, we. Vy, you. Oni, they. Ďalším takým zásadným rozdielom medzi slovenčinou a angličtinou je to, že v angličtine neexistuje tykanie a vykanie. Ako môžeme vidieť, druhá osoba jednotného čísla, ty, a druhá osoba množného čísla, vy, sú absolútne totožné. Spoločenský odstup v angličtine vyjadrujeme pomocou priezviska, čo je vlastne obdoba slovenského vykania, alebo krstného mena, čo je obdoba slovenského tykania.